Ste na niečo alergický? Oh, ja nie. Lebo teraz je práve také obdobie, že väčšina ľudí tie pele, trávy. Nie, nie, nie. Poznáte niekoho v okolí, kto je alergický? Z vašej rodiny možno, že? Á, Adam, hej, poznám. Ale nie, nemenovať. Nemusíte. A ako sa takí ľudia potom, je to pre nich komplikované, že ide človek do prírody a len kýcha, soplí? Hej, áno, presne tak. A je podľa vás nejaký recept, ako sa strániť alergiám? Lebo možno, že niekedy aj zdravý človek nikdy nemal alergiu a zrazu je jar a má alergiu. No tak to ja neviem, ako sa to prejavuje jej na nej, alebo čo, ale tak má alergiu tiež na púpavu, aj na agát A potraviny. Čo alergia na potraviny? potraviny nie, nie, to je v poriadku. A čo vy máte alergiu na niečo, alebo máte v okolí nejakého človeka, ktorý je na niečo alergický? No ja som alergický. Alergický som na Biseptol a na Fastum. A ako sa to prejavuje? Ako ste zistili, že máte na to alergiu? Tak používal som Fastum gel a keď som sa natrel, tak som mal také flaky červené, tam také plezgúriky a bol som u doktora a zistili mi, že som alergický. A tieto pele a Nie, potraviny. to nie. Ale dosť to ľuďom znepríjemňuje život, že keď takto idú von asi. A tak určite, určite áno, čak kýchajú, slzia im oči a je to také dosť nepríjemné. Ste na niečo alergické? Alebo poznáte nejakého človeka v okolí, ktorý má alergiu na niečo? Áno, ja sama som alergická na uštipnutie hmyzom. Tá ani našťastie nie je, ale tých alergií je čím ďalej tým viac. Áno, dokonca aj ten človek, čo si teda zdraví, môže o niekoľko rokov povedzme dostať alergiu. Ani nevie ako, že uštipne ho predsa nejaký hmyz a objaví sa reakcia, ako to bolo vo vašom prípade. Áno, objavila sa reakcia. Našťastie nie je taká nejaká životu nebezpečná, ale odtedy sa sprejujem repelentami. Hej, je to praktické. No, je to taká daň za túto dobu, asi za znečistené životné prostredie, za rôzne tie genetické mutácie. A dokonca aj keď nemám nejaké závažné potravinové alergie, môžem si ich dovyvinúť, môžu sa u mňa teda doobjaviť. Čiže alergia nie je len od 0 do 10 rokov, alergia je proste nákaza, Celoživotná. ktorú môžu dostať človek kedykoľvek. To som teraz akurát chcela vraviť, že tá alergia už ozaj číha na nás, povedzme, z každej strany. Nie je to len teda o tej prírode, ale potraviny, avíva, že všeličo možné, naozaj, čo by ja neveril, zo čoho všetko môže tú alergiu dostať. Ste na niečo alergický? Nie, nie, na nič. Na nič. Lebo teraz je také obdobie peľov, alebo dokonca na potraviny sú niektorí ľudia alergickí. Nie, nie, na nič. Na nič, úplne na nič. Aj poznáte niekoho, kto má alergiu, alebo mu to znepríjemňuje život? Puh. Ja neviem. Málo, málo. Odtiaľ to aspoň. Ja málo som doma, ja som v zahraničí, takže málo som tu, neviem. A ako sa teda udržiavate v dobrej kondícii, aby žiadna alergia nebola? Všetko zjete, všetko? Všetko, nejedno. Nož ale robím 22 rokov na píle, od rána do večera, takže tam ja mne jedno, či zjem také meso, alebo také. Vy ste už odolní asi. Asi, hej. Ste na niečo alergický, alebo máte v rodine niekoho, kto má alergiu na niečo? Neviem, ale ja nie som alergický na nič. A ty si alergický na niečo? Som alergický na citrusové ovocie a na granko. Granko je také zaujímavé. A čo ti spôsobí alergia na granko? Exém. Takže už si raz ochutnal granko a dostal si exém, takže ste vlastne zistili, že si alergický na granko. Áno. A nie je ti to trošku ľúto, lebo granko je predsa len fajn do kakaúka? No, je trocha. A čo za to granko? Čím ho nahrádzate doma? No, ja si aj tak dám, ale menej. Takže potom je menší exém. Áno. Zlatý. Ste alergik, alebo máte v okolí niekoho, kto je alergický? Je predsa len také obdobie teraz, že sa to naplno prejavuje u niektorých? Viete čo, vnúčka mám, tej tak očka minule zapuchli toto, ale ináč neviem, není nikto taký. Bolo to z pelu, alebo neviem čo? Neviem z čoho. Ohorela troška, či aj z toho taká pripuchnutá bola, ale ináč prešlo je to. Niekedy sa taká jednorázová, možno alergická reakcia vie prejaviť napríklad z jedla alebo z nejakých krémov, gélov. Nič ste nikdy také nemali, že by ste niečo použili? Alebo zavíváže dokonca a vyhádžete sa? Tak to nie, zase nemám také problémy. Jedine, že keď volá čo poprehania, to volá čo domieša. No ale ináč, no nie. Neviem aspoň o tom. Ste na niečo alergický? Na nič.
Lebo niekedy vlastne vie vzniknúť alergia aj z potravín, alebo taká alergická reakcia na lieky, povedzme, na oblečenie. Nestalo sa vám niekedy niečo také? Chvála Bohu, zatiaľ nie. Teraz je tá sezóna taká peľová, rôzna. Vy ste na niečo alergický? Na peľ. Ako sa to u vás prejavuje? Nádcha. A beriem lieky na to. A je to niečo, čo vás nepríjemňuje život, alebo sa to dá tými liekmi obmedziť troška? Liekami sa to dá úplne obmedziť.